olympiády Slovensko-Kanada 30 sekúnd dokonca 2-2. Páni z Bruhova nám dali prvýkrát presilovku v tomto zápase. My milujeme presilovky! Na lade doteraz proti nám hralo 6 hráčov, 5 Kanaďanov a 1 rozhodca. Ale my, utlačaní Slovania, sme na to zvyknutí a ideme ďalej. Poďme chalani! A Hlavaj skvelo chytá, rýchlo pridáva Slavkovskému, Slavkovský legendovi, legenda Ružičkovi, na stranu Slavkovského strieľa. Gól! Sekunde gól! Olympiádu 1993 vznik Slovenskej republiky, 2004 vstup do EÚ, 2011 pád Radičovej vlády a keď sa o 25 rokov vášho syna opýta učiteľ dejepisu, čo sa dialo 22. februára 2026, tak vám povie, že Slovensko vyhralo olympiádu na Jorku a sme vážni. Katka, vráť sa k Pavovi! Katka, vráťte sa! On ťa miluje! Štefánik, Banič a teraz Slavkovský, to sú národní hrdinovia! Ladovčevita Itália! Ideme si pozrieť, to dajte nám na Slovensko oslavuje! Slovensko oslavuje od národu, ktorý sa nikdy nemohol vzoprieť svojim utláčateľom po národ, ktorý Rakúsko-Uhorsko skončilo!